ahoj. Takže ahoj, to jsem zase já. A v tomto videu bude druhá časť losovania. V minulej časti jsme si vylosovali o 3 výherkyne. Bola to na prvom mieste bola LPS Messi, na druhom mieste Diana Bednáriková a na treťom mieste bola LPS Nala. A v tomto videu bude ďalšia časť losovania, ako som už povedala. A teraz ideme losovať. A je to LPS Sarah Queen. Ja si s ňou píšem na Facebooku, takže ja ju poznám len takto. Takže som ju tam tak napísala. Lebo na jej meno na YouTube som si teraz nespomenula, keď som to písala. Ešte vtedy. Teraz ideme druhé miesto. Tak, druhé. Proste ďalšie. Aha, proste ďalšie. Ďalšie. Always. A je to LPS Blaky 59. Takže ja ti gratulujem. A dole v popisku čo budete mať za ceny. Tak, a teraz tretie. Je to LPS Jevel. To LPS Jevel. Takže, LPS Jevel. Ja dúfam, že sa na toto video díváš a gratulujem ti. No neviem, čo ešte viac mám povedať. Teda v popisku. V popisku sú ceny, čo budete mať. Čo dostanete za ceny. Takže